špeciality. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Myslím si, že sme pripravení aj čo sa týka publika a teda o chvíľku môžeme začať ďalšiu súťaž, a teda nie ani tak začať, ako dokončiť, keďže dvekolá kategórie junior dvojky už popoludní prebehli. Teraz čakáme na to, aby sa nám rozhodcovia presunuli. Tí už sú pripravení pomaličky a teda vám kolegyňa môže predstaviť naše finálové páry kategórie junior 2. Prvým finalistom s číslom 88 je Marko Gula, Karolina Kubošiová, TŠ Super Poprad. Druhý finalista má číslo 92 a je to Gabriel Korpas, Vanessa Murajnová, TŠK Unilev Levice. S 95-kou vo finále tancuje Matúš Majzel, Patricia Piešňanská, TK Welcome Trnava. S číslom 99 tancuje Dávid Pikora, Eva Modlová, TC Fortuna Poprad. S číslom 100 tancujú Filip Ševčík, Simona Dolkušová, Pegafan Dance Group, Martin. Šiestý finalista má číslo 101 a je ním Štefan Tóth, Lucia Dobociová, PC Meteor Košice. Tanečné páry máme na parkete, tancujeme finálový vals. Ďakujem pekne tanečným párom, takže videli sme prvý finálový súťažný tanec. Ak hovoríme o tanečných párov juniorov 2, tak v zmysle ich vekovej kategórie v tomto roku nesmú dovršiť 16 rokov. Takže takto tancujú, už teraz by som mohla povedať, že naše deťurence, a uvidíme, ako im to pôjde v ďalšom tanci, ktorým je tango.
svedčí o tom, že výkony týchto tanečných párov sa vám naozaj páčia. A doprajeme tanečným párom čas na to, aby si našli priestor na tanečnom parkete a pripravili sa k ďalšiemu súťažnému tancu, ktorým je Viedenský valčík. Viedenský valčík doznel, ale my nevieme, koho tu máte ako favoritov, tak skúste nám našepkať. Väčšinou tu prevláda nejaké to štartové číslo, ešte vám dáme šancu, a to po ďalšom finálovom tanci, ktorým bude Slow Fox. No moja ľavá strana asi málo tlieskate, pozrite sa, kam sa ukláňajú všetky tanečné páry. Tá slečna je už naučená na pondelok, ak chce odpovedať, ale my jej dáme šancu trošku neskôr. Najprv musíme ukončiť naše finále a predtým, ako ho ukončíme, dámy a páni, máte poslednú možnosť povzbudiť vašich favoritov, lebo už viac jednotiek nebude. Tak a teraz váš záverečný tanec, váš quickstep.
Dámy a páni, doznel posledný quickstep, doznel Alexander Rybák a jeho víťazný song z Eurovision Song Contest. A teraz nám nezostáva nič iné, ako odmeniť našich finalistov. Najprv však vyhlásime výsledky formácií a hneď za nimi aj výsledky kategórie Junior 2. Takže verím, že máme pripravené naše formačné týmy. Pozrieme si